Takže toto je tretí part, jak sa snažím zdvihnúť 125 v trojke. Takže poďme to dať dneska už. Takže stratégia od minula je to viac ťahať. Lebo ja som si strašne skoro sadal, jak pri dvojke, ale to musím ťahať. Tento poloprofesionál brazílsky. Blázen. No! To už bolo tak blízko. Však kúkni, ak je pekne, to musí sama, musí. Ó! Je tam! Je to tam! Je to tam! Ha! Jo! Chlapi, stačili 3 party. Takže dá sa zdvihnúť 125 v trojke. Stok. Ja už som myslel, že to je proste nereálne. Že oni, tí typci majú, ja neviem, nejaké iné sprevodovanie rozety. A ja som to dal. Je to tam! Follow pre ďalší part, ktorý vlastne štvorka už sa asi nedá, takže... Čaute.